podujatie odštartovala slávnostná streľba z dela. V rámci historicko-hudobných a divadelných predstavení si návštevníci mohli pozrieť ukážky mučenia a vešania na dereši či upaľovanie bosorky. Aj keď išlo o historické scénky, herci v nich zakomponovali moderné prvky. Lovinu z lovisku! Nebojte sa, to je čistá svetená voda! Včera som mal rajóny na kláštorných záchodoch. Tieto texty sa snažíme spraviť v prvom rade tak, aby sme potlačili tú samotnú morbiditu tých samotných poprav, aby to bolo trošku veselé. Takže napriek tomu, že je to poprava, v konečnom dôsledku je to taká z našej strany paródia, aby sa tí ľudia skôr zabavili ako báli. Tie moderné vsuvky, ktoré tam sú, samozrejme, ak ste tu mohli počuť ten Facebook alebo ten samotný mobil, keď sme vytiahli ako to bosorkino znamenie, tak to je práve presne to, čím vlastne robíme z tej scenky tú paródiu a trošku to zjemňujeme tú drsnosť tých poprav. Okrem hlavného programu na pódiu boli pripravené aj rôzne sprievodné aktivity. Návštevníci majú počas dnešného dňa možnosť si vyskúšať tie stredoveké animačné disciplíny, ako je streľba z luku, skúša hod švajčiarskou sekerou jazdu na koni, samozrejme stredoveký, keďže v stredovekom tábore stredoveký tenis, stredoveké kolky. Vyplňujeme si svoj čas takto, takýmto krásnym kultúrnym podujatím. Ja som strieľal z práku a bol som na koni. Potom ešte som strieľal z luku. Som vykúsal sípy a som pozeral predstavenie. Dneska sme boli taký trošku sklamenejší, ale páčilo sa nám. Tí štvánci minulého roku boli oveľa lepší. Novinkou v tábore je replika historickej zbrane Onager z 9. storočia, ktorá je zmenšená v pomere 1:4. Záujemcovia si ju mohli vyskúšať nielen na otvorení sezóny, ale k dispozícii bude aj počas letných táborov, ktoré sa v týchto priestoroch konajú. Tento rok sme sa snažili pre našich návštevníkov namixovať ten program, aby nebol taký jednoliatý alebo stereotypný, ale pokúsili sme sa namixovať takú zmesku, čo sa týka vystúpenia šermiarov, vystúpenia divadelníkov. Zaujímavosťou pripravovaných táborov bude aj to, že sa začnú organizovať v spolupráci s centrami voľného času a okrem stredovekého programu pribudne aj návšteva mestskej plavárne a ďalšie nové aktivity.